Ďakujem. Žiadam Národnú radu, aby z incidentu, kedy mi pani Puškárová vošla do protismeru, boli zálohované kamery z garáže. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcela zastať pani poslankyne Puškárovej. V tomto prípade je jedno úplne, či je koaličná, opozičná, akákoľvek poslankyňa, žena, muž, je to jedno. Takéto správanie nie je na mieste. Viem od kolegu Juraja Krupu, že tento incident sa stal. Viem, že sa jej zastal a ďakujem Jurajovi za to, však on to potvrdí sám. A chcem potvrdiť, že mne sa takýto istý alebo veľmi podobný incident s pánom Pročkom stal asi rok a pol, 2 dozadu, kedy na mňa bliakal pri aute, oprel ma oňho. Nevedela som do auta nastúpiť, napchal mi tam hlavu, musela som s emóciou sebe vlastnou na ňo nakričať a doslova ho vytlačiť z auta. Ten človek je psychopat a treba pochopiť, že pokiaľ máme takýchto ľudí v opozícii, tak len pomáhajú súčasnej koalícii a opozícia potom nemôže byť silnejšia. Ďakujem. Pán poslanec Krupa. Ďakujem, potvrdzujem. Bol som svedkom tohto incidentu a videl som pána Pročka, ako tam vrieskal na pani poslankyňu, ktorá mala 2 malé deti v aute, ako zmyslov zbavený pavián. A som pripravený o tom samozrejme aj svedčiť, keď to bude potrebné pred daným výborom alebo kdekoľvek sa to bude vyšetrovať. Takže som presvedčený, že aj tie kamery dokážu, že pán Pročko je psychopat a správal sa ako psychopat a v živote sa takto k ženám správať nemá. Ďakujem. Pán poslanec Pročko. Ďakujem veľmi pekne. K incidentu len toľko. Pani Puškárová mi vošla do protismeru. Nevedel som, kto to je. Nechajte ma dohovoriť. Ich ste nechali. Pani Puškárová mi vošla do protismeru. Nevedel som, kto to je, pretože som musel brzdiť. Vrátil som sa naspäť. Pani Puškárová, hovorím, preboha, pani poslankyňa, mala 2 deti v aute a hovorím jej, pani Puškárová, preboha, veď ste mohli zabiť svoje 2 deti. A viete, čo im povedala? Že to bola dodávka. Pôjdem veľmi rád na detektor lži aj s pani Puškárovou a pán Krupa, aj pani Cigániková. No jednoducho musím povedať, že naozaj veľmi rád pôjdem na detektor lži aj s vami, pán Krupa, pretože ja si vás nepamätám z toho incidentu, ale ja som len slušne poprosil pani Puškárovú, aby... Povedal som jej, pani Puškárová, mohli ste zabiť svoje deti. Tak, ako je Boh za... Pán Pročko, ešte chcete minútu, lebo neviem, či ste už stihli dohovoriť. Dajte ešte minútu. Pán poslanec Galko. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ja teda som nebol pri tom incidente, takže neviem k nemu zaujať stanovisko. Len by som chcel, aby sme merali rovnakým metrom a pokiaľ teda tolerujeme to, že jeden poslanec druhému hovorí, že je psychopat, tak musíme tolerovať aj to, že jeden poslanec hovorí druhému, že je mafián. Ja nevidím rozdiel medzi týmito 2 výrazmi, dokonca si myslím, že komentovať niekoho zdravotný stav, že je psychopat. No teraz tým, že sa smejete, tak ukazujete, že ste obyčajní debili. Hej? To znamená, že slovo debil je u mňa ešte mäkšie, ako keď niekomu poviete, že je psychopat. Čiže ak teda chceme sa tu baviť nejakým normálnym spôsobom, tak nemôžete vykazovať človeka za to, že povie, že niekto tu je mafián a druhí ľudia hovoria o ďalších, že sú psychopati. To len toľko som chcel. Ďakujem pekne. Poslanec Pročko. Ďakujem veľmi pekne. Naozaj len toľko chcem povedať, že nemeria sa tu rovnakým dielom. Je to vec osobnej cti a nikdy v živote som nenazval ženy tak ako pán poslanec Huliak. A pani poslankyňa, ktorá je docentka, ktorá je na vysokej škole, sama veľmi dobre vie, ako som sa k nej správal. Ako som jej povedal, a pani poslankyňa, je to vec naozaj vašej osobnej cti. Váš dôvod bol, pani poslankyňa, nech ma neprerušujú. Pani poslankyňa, je to vaša osobná česť. Absolútne som sa vám milo a príjemne prihovoril, povedal som vám pani poslankyňa a pani poslankyňa. A toto, čo predviedla Cigániková a Krupa, no jednoducho, žiaľ Bohu, to tak je. Jednoducho, keď človek chce človeka pošpiniť, robí to, čo oni. Pani poslankyňa Remišová.
Pán predsedajúci, ja som zásadne proti tomu, aby sme sa tu titulovali psychopát alebo debil. Ja si myslím, že to je absolútne nehodné Národnej rady. A preto vás prosím, aby ste zabezpečili v tejto sále slušnosť. Hovorila som to keď nám Robert Fico ukazoval prostredník, hovorím to aj teraz. Ďakujem. Pani poslankyňa Puškárova. Ďakujem veľmi pekne. Osobne si myslím, že nepotrebujem ani niečo sa vyjadrovať k názorom pána Pročka. V prvom rade veľmi pekne ďakujem za podporu svedkov, ktorí tam boli. A veľmi pekne ďakujem pánovi Krupovi, veľmi pekne ďakujem aj teda pani Vitoci Kaninkovej, ktorá sa teda postavila na moju stranu, ale viem, že aj kolegovia, ktorí tam boli, aj pán Stuška ako ďalší svedok. Ďakujem veľmi pekne za všetku túto podporu. Pán Pročko, svojimi vyjadreniami len dokazujete svoj charakter. Ja k tomu viacej nemám povedať. Mňa sa to nedotýka. Prerušujem rokovanie na 10 minút. Budeme pokračovať v rozprave.